Tak ako minulý rok, tak už ani tento rok na Silvestra o polnoci mesto Žarnovica neorganizovalo žiadne oficiálne oslavy spojené s koncom roka. Za to druhý deň, teda na Nový rok večer, bola pripravená akcia nazvaná Novoročný primátorský punč. Tak je to privítanie nového roka 2024 príhovorom, primátorským punčom, čajom a kapelou. Tento rok po prvýkrát v novodobej histórii Žarnovice bez ohňostroja ani na Silvestra, ani na tejto akcii. Tak ak iné väčšie mesta nemajú ohňostroj, tak sme sa aj my rozhodli, že dáme, zmeníme tradíciu a bude túto prskávky. V Lani sme mali ešte ohňostroj z Kaštieľa, bolo veľa ľudí, aj teraz prišlo dosť ľudí, ale tak je to aj kvôli životnému prostrediu, aj kvôli zvieratkám. Nie som toho zástanca, stačia prskávky. A keby bol ohňostroj... To by sa vám páčilo viacej? Samozrejme, že by sa mi páčilo, áno. Aj keby bol trebárs o polnoci, chodili ste, zvykli ste chodiť? No vždy, vždy som chodila, áno. A nechyba vám ohňostroj vždycky? Nie, včera toho bolo dosť. A predtým, keď býval mestský ohňostroj, chodievali ste? Nie, nie, určite nie. Že dneska vás prilákali skôr? Skôr, a to hudbou dobrou. Tak v rámci programu je to vlastne náš občan, pán Vlado Lajda z Levského Poznančia, ale má túto kapelu so svojím kolegom Forte Sorte. Kým Forte Sorte vyhrávali, prítomní sa mohli ponúknuť navareným čajom a punčom. Napriek tomu, že ho bolo navareného 40 litrov punču a 20 litrov čaju, sa do pol hodiny minul. Keďže všetko bolo zadarmo a niektorí, ako počítali obsluhujúci, sa otočili aj 5 krát, nie na všetkých sa dostalo. O pol šiestej si všetci spoločne miesto ohňostroja pripálili prskavky. Zapálili ste si všetci prskavky? Áno! Áno. A večer ste si púšťali včera tiež nejaké prskavky? Nie. Áno, teda. Áno, aj ty? Nie. Už ste spali na polnoc? Nie. Ako ja bývam v Rakúsku a teraz som prišiel k starkým na prázdniny. Aha, zapalil si prskavku? Aha. A nechýba ti ohňostroj? Ale chýba. A večer si videl nejaké ohňostroje? Aha. Ale ja už som spal. A si si zatancoval na túto kapelu? Trochu. A zapalil si si aj prskavku? Hej, sme robili kvetinač. Aj si tancoval? Nie. A není ti zima? Nie. Prskavky zabezpečilo oddelenie kultúry alebo z vlastných domácich zásob. Samozrejme, nechýbalo pre prítomných ani pozdravenie a novoročné prianie primátorky mesta. A pre tých, ktorí v pondelok neprišli na námestie, ešte na záver prianie aj pre ostatných obyvateľov, tradične takto cez obrazovku. Takže, milí Žarnovičania a ostatní fanúšikovia nášho mesta, ja vám želám všetko najlepšie, aby vás sprevádzalo pevné zdravie, šťastie, láska, pracovné a osobné úspechy, aby ste okolo seba mali tých správnych ľudí, aby medzi ľuďmi bolo viacej tolerancie, pochopenia a šťastný nový rok.